to veľká smola, lebo si myslím, že štart sme mali veľmi dobre rozbehnutý. V prvom kole som Mariana predbehol a v podstate vytvoral som si stále väčšie väčší náskok, nejaký 11 sekúnd, keď sa to stalo. Ale celé to bolo nejaké chaotické, štart, posunuté hmla, potom tam vyletel nejaký Renault, bol tam dvojitá žltá vlajka, na ďalšie kolo tam bol zrazený nejaký zajac, takže je to smola, ten motor nás mrzí veľmi, lebo a hlavne záver sezóny, takže snad na budúce.